Super League dnes hájí farby Ekospolu družstva, ktoré je pripravené na štartovacej čiare. A družstva, ktoré bolo práve odštartované, Ekospol, takže pokračujeme ďalej. Zatiaľ najlepší čas mužskej kategórie 14.55. Ak som si dobre všimol, 13.9 voda na prúdniciach, 14.09 na ľavej strane, čo vôbec nie je zlé, 14.62 je výsledný čas družstva Ekospol a